Priatelia, vitajte opäť na našom kanáli Dá sa to aj doma a my budeme pokračovať ďalším koláčovo-zákuskovým videom, kde sa môžete inšpirovať pred blížiacimi sa vianočnými sviatkami. No a dnes to bude opitý Izidor a dáme ho pekne ako ďalšiu vrstvu, znova rovnomerne rozprestrieme. No a máme viac menej hotovo. Teraz dáme na pol hodinku schladiť a rozpustíme si čokoládu na varenie a na takto vychladenú pekne nalejeme čokoládu, znova rovnomerne rozprestrieme a necháme tentokrát naozaj poctivo odstať, najlepšie z večera do rána, pretože tá rumová a orechová príchuť sa naozaj potrebuje dobre rozležať.